Takže vás pozdravujem, milí priatelia. Dneska sa pozrieme na novinku kartovú duelovku Svatyňa alebo Sanctuary, Strážci veku. Vydáva u nás Blackfire v českom jazyku. No a než sa dostaneme k samotným solo pravidlám, tak si pozrieme karty, pretože je tu dokopy 6 frakcií, 3 tu, plus karty pre solo hru, tak sa na ne pozrieme bližšie. Takže ja som sa na úvod zameral na dve frakcie, a to sú Molran a Antar. Tak zniejú troška zvláštne tie názvy, neviem, či ich generovali náhodne, ale darmo Tolkien je len jeden, pokiaľ ide o generovanie názvov a umelých nových cudzích jazykov, ale nevadí. Ináč aj tie mená niektoré sú také čudné, že Nomar, Vatep, ako ešte vyslovuje sa to tak zvláštne, ale to je akože minor, malinká, ani nie výtka, iba moja taká poznámka, keďže rád pracujem s jazykmi. No, tieto dve frakcie, čo dokážu, sú absolútne odlišné vo svojom štýle hrania. Obidve obsahujú, ak som dobre narátal, 29 až 30 kariet. No a v čom sú odlišné? Toto tu už ako naznačujú kresby, tak sú šelmy, beštie, divočina. To znamená, že je to deck, ktorý je agro. Tu majú ikonku, keby sa vám pomiešali s inými, tak si ich viete ľahko identifikovať. Takisto dole majú takúto červenú lištu. No a keďže je to deck agro, tak používa, a teraz sa dostávame k jadru hry, a to sú ikonky. Ikonka táto hovorí, že horlivosť, to znamená, že jednotku nasadíš do boiska už aktívnu, čiže nie vyčerpanú, to znamená, že môže hneď útočiť, na rozdiel napríklad od kariet v hre Magic, kde karta príde do hry síce normálne, nie je tapnutá, nie je vyčerpaná, príde takto, ale nemôže útočiť, hej, čiže tu keď si horlivý, tak môžeš útočiť, a toto červené hovorí, že si zúrivý, to znamená, že môžeš byť nasadený len do útočnej pozície, lebo v tejto hre sa delia pozície, kde chránite vaše svätyne, o ktorých bude reč, sa delia na útočné a obranné. A toto je skrytosť, že na túto jednotku nemôžu sa zamierať nepriateľské rituály a schopnosti. No, je to boss očividne, takže má toho veľa, čo dokáže. A aj vysoké štatistiky, 4 útok, 5 životy. To je boss. Tu sú ich svätyne, tými teraz nebudem prechádzať, ale každopádne je to graficky veľmi úchvatne spravená hra po každej stránke. Tu máme teraz rituál, napríklad si pozrieme, čo vie tento, a nepozrieme si, lebo je tam veľa textu, ale pohľadáme nejakého bojovníka, respektíve tu sa volajú, že učedníci. No, čo vie napríklad tento? Stojí 0 žetónov za vyvolanie, má 2 útoky, jednu obranu, čiže nič extra. Zelená ikonka znamená efekt, ktorý sa uplatní, ktorý je napísaný tu. Jednotky po jeho bokoch získavajú +1 obrany až do konca tvojho ťahu, čiže je ideálne nasadiť ho niekam do stredu, aby bol obklopený svojimi bojovníkmi. Oni sa potom navzájom takto kombia. Divoký tesák, na úvod moja obľúbená karta, pretože to je proste brutalista. On sa rozbehne a ide. Nevie nič, ale ide. Divoký tesák. Každá karta je tu ináč 2-krát, ak som sa nepomýlil. Tu máme nejakého prohnaného rváče. To znamená, že on je huncút, pretože zelený efekt urobí, že vám dá jeden žetón, je skrytý, nemôžno na ňo zaútočiť rituálmi, a červená, opäť musím pozrieť svoje pomôcky, je zúrivý, čiže môže ísť len do útočnej pozície. Hej, čiže znovu platí to, že šelmy sú útočné, chcú bojovať a tak ďalej. Ináč je pomocná kartička s tými symbolmi priložená v škatulke s hrou, ale na moje oči je to moc maličké, takže ja som si vytlačil takúto pomôcku pre poloslepých na A4, hej. Aj som si pekne vyfarbil ikonky a napísal tam po česky, aby som vedel, že čo a ako. Toto ešte musím vyfarbiť. Je to na BGG, ale ináč na zatrolených hrách tiež nájdete kompletný manuál v češtine, kde si ho môžete vytlačiť v ľubovoľnej veľkosti.
Pozrime ešte orientačne jedného bojovníka kvôli týmto ikonám, že čo vlastne, aké vám ponúka manipulačné schopnosti. Zase zelená, udelte jedno zranenie každej nepriateľskej jednotke v tejto línii, čiže naproti nemu. Dokonca aj taká nepriateľská jednotka, ktorá má krytie, veil, tu je to, že skrytý, áno, tak aj tá utrpí poškodenie. No a teraz pozor, je tu táto lepka a to je po česky, že s Bohem, v angličtine last word, čiže keď bude on odchádzať z hry, tak znovu udelí takisto jedno poškodenie nepriateľskej jednotke. A okrem toho on sám je nedotknutelný rituálmi, hej, čiže parádička. No úplne ináč sa hrá sestierstvo, ktoré máme tu na boku a ktoré riadi táto matriarchálna sudkyňa Antaru, ktorá robí to, že modrá ikonka, tu sme ešte nemali, tá platí priebežne. Na konci tvojho ťahu vyčerpaj jednotku. Samozrejme sa tým myslí, že chceš vyčerpať súperovú jednotku. A tento Reaper je, že je smrtiaca táto karta. Čiže keď niekoho zraní, tak ho automaticky zlikviduje bez ohľadu na to, koľko mu ublížila. Hej, lebo má len jeden útok. No a celý tento balík sestier, táto matriarchálna partička pracuje tak, sú dosť temné, ako vidíte. Napríklad táto, keď opustí boisko, tak vyčerpá zase nejakú jednotku súperovú a takto pracujú s manipulovaním boiska. Ak sú na bojišti zase priebežná akcia, táto pasívna nejaká schopnosť, sú na boisku aspoň 2 vyčerpané jednotky, získa táto jednotka plus 2 do útoku. Hej. Čiže oni sa takto navzájom podporujú a manipulujú. Táto môže, keď príde do hry, tak aktivuje nejakú jednotku. Podľa možností vlastnú. Hej, čiže to je výhoda. Tuto je nejaký potom taký bojovnejší týpek, ktorý nemanipuluje. Tu máme ťahanie, výborne. A pozrite sa na tú grafiku, no nie je to úžasné, ako mne to pripomína, čo boli v knihe a filme Duna, taký ten rád Bene Gesserit, tie ženičky, ale to sú také drastickejšie. A doberte si kartu za každú vyčerpanú nepriateľskú jednotku v tejto línii, čiže tie, čo sú oproti, ak tam máš, dve, ktoré si predtým vyčerpal, tak hneď si ťaháš 2 karty a okrem toho je horlivá, čiže môže byť nasadená aktívna a hneď útočiť. Paráda. No a takto by sme mohli pokračovať ďalej. Tuto je nejaký bezohľadný obchodník. Hej. A zase, ak je vyčerpaná aspoň, príde do hry, ak je vyčerpaná aspoň jedna nepriateľská jednotka, získaš 2 žetóniky, diamantíky. No a tak ďalej a tak ďalej. Je tu aj nejaká šelma, bla bla bla, ale proste krásna grafika a úplne podľa mojej chuti tieto 2 balíčky, takže s týmito budem aj viesť skúšobnú hru. Ešte taká drobnosť, že obsah škatulky bol vyriešený pomerne šalamúnsky, lebo však miestia sa tam 3 deky a okrem toho tam idú vlastne tieto tokeny a ešte tam idú žetóny. No a mestí sa tam LTT, len tak. Akože ja som spojil z 2 škatul tokeny do jedného sáčku, takže sa tam nemestia vôbec, budem to všetko prebalovať do jednej škatule, ale pokiaľ sa nemýlim, tak originál svatine škatule vyšla iba ako Kickstarter, taká tá veľká zberateľská. Takže si to budem musieť prebariť do nejakej proforma škatulky, kam pôjdu všetky karty, vlastne aj žetónmi a so všetkým. OK, takže takto vyzerá hra rozložená pre jedného hráča v solo režime. Mám kameru, to keby ste videli, že ako mám to rameno, mám ju pripojenú na stoličke a každú chvíľu to padá, tak uvidíme, koľko to vydrží. Posnažím sa približiť vám aspoň základné princípy hry, že ako to funguje, či by to bolo pre vás, či by to vás bavilo. Pointa hry je tá jeden bojovník, alebo mistr, alebo ako si ho nazveme, to je hráč, respektíve jeho hlavná postava, bojuje proti druhému bojovníkovi, proti druhému hráčovi a jeho hlavnej postave, ale nezabíjate tu ako v bežných duelovkách životy a tak ďalej, ale snažíte sa zničiť svätyne, 1, 2, 3, 4 kusy svätyň svojho súpera. No a každá z tých svätyň tam nestojí len tak, má svoje životy samozrejme, ktoré klesajú vždy potom, ako nejaký bojovník na ňu zaútočí. Avšak s každým kolom tuto klesá aj tento meter a ten potom svätyni vždycky sprístupní nejakú špeciálnu funkciu a dosť silnú. Tie svätyne, že v akom poradí rozložíte, ja ich randomne zamiešam a potom ich proste rozložím vedľa seba, ale keď je niektorá zničená, je otočená a už je potom neefektívna.
Označuje sa životy aj ten meter, ktorý vedie vlastne k špecifickej funkcii, sa označujú tokenmi alebo potom inými kamienkami. Tie tokeny sú dosť malinké, no akože radšej ich budem označovať vlastnými nejakými žetónikmi. Ale pre potreby tejto hry to nepotrebujeme. Dôležitejšie je vysvetliť, že aká je vlastne hracia plocha, prečo je rozložená takto. Tie 3 karty odtiaľ dám hneď preč. Oni sú tam len za to, aby ilustrovali, že hra sa odohráva na mriežke. A originál hráč proti hráčovi je mriežka 4 riadkov proti 4 zvislým riadkom, hej. Ale takisto oficiálny solo režim je spravený takisto, ale v tomto solo režime budeme mať 2 riadky my pre seba, 2 riadky takto myslím, a 1 riadok bude mať super protivník, AI. A to preto, že zadný riadok je tzv. Defenzívny, obranný a predný je útočný. To znamená, že postavu, respektíve tu sa volajú učeníkov, ktorých budeme mať v zadnom riadku defenzívnom, môžu len brániť útok odtiaľ. A tí, ktorých máme v prednom riadku, niektorých je možné nasadiť len tam, to sú s touto ikonou, tak tí môžu len útočiť, nemôžu brániť. Oproti tomu umelá inteligencia to bude mať tak, že koho bude mať nasadeného v svojom jedinom riadku, tak ten bude aj fungovať aj ako útočník, aj ako obranca. Čo má ináč zaujímavú nuansu, lebo sú karty, ktoré sa pumpujú v závislosti od toho, či sú obranca alebo či sú útočník. A tu napríklad zrovna u týchto beštiálnych šampiónov je taký účetník, ktorý dostáva +1 život, ak je v obrane, dostane ho, lebo je v obrane, a +1 útok, ak je v útoku. A keďže keď ten riadok je zároveň útok a obrana, tak dostane obidva bonusy, čiže z 3 trojky bude zrazu 4 štvorka. Čiže o to má umelá inteligencia zľahčený život. Okrem toho umelá inteligencia, jej svätyne nebudú mať umožnené špeciálne funkcie, čiže o tie sa nemusíte zaujímať, tie nemusíte značiť v priebehu hry, iba životy, ako im uberáte. No a súperov šampión sa dostane do hry. Šampióni sú vždycky, teda mistri, sú vždycky na boku, hej. Toho vášho si viete vyvolať za patričnú cenu, lebo karty sa tu vyvolávajú za 1 kryštál. Ja ho volám token alebo diamant, to sú proste tieto lesklé kamienky. No a super nikdy nebude vyvolávať svojich ani mistrov, ani učeníkov, nebude inkasovať nikdy kamienky, ale proste keď mu zničíte nejakú svätyňu, tak vtedy do jej stĺpca automaticky príde šampión. A keď ho vyradíte z hry, tak pôjde na bok a znovu, keď mu vyradíte svätyňu, tak sa vráti do hry. Oproti tomu v bežnej hre, respektíve aj pre vás v tejto hre platí, že keď váš šampión zahynie, tak ide na bok otočenou stranou. A tam má nejakú špeciálnu funkciu, jeho vlastne prízrak alebo tieň ostáva v hre naďalej funkčný. No. Hru vždycky začína AI, a to tak, že najprv som mu musel odstrániť z balíku všetky karty rituálov. Rituály sú niečo ako kúzla v Magicu, čiže majú okamžitý efekt v hre a potom odchádzajú z hry. Vy si pre seba tieto rituály na ruke, teda v balíku nechávate. 100% je teda pravdepodobnosť, že z balíku mu vyjde učedník a vždy v každom kole ťaháme najprv 2 karty za súpera, za umelú inteligenciu a hneď ako ten učedník vyjde, hneď ho ukladáme zľava do prava. Pokiaľ má funkciu, ktorá sa má aplikovať ihneď, tak ju aplikujeme ihneď. Učin jedno, zranenie každej nepriateľskej jednotke v tejto línii. Momentálne tam žiadna jednotka nie je, čiže sme mali šťastie v tejto línii. No a to bol jeho ťah. Stále zabudnem, že oproti Magicu prichádzajú tieto karty do hry unavené, pokiaľ nemajú na sebe zvýraznené, že môžu okamžite útočiť. Prišli do hry unavení, na konci kola sa odtapujú. To je tiež rozdiel oproti Magicu, že nie na začiatku kola, ale na konci kola sa odtapnú a tým pádom už vo svojom kole budú môcť brániť, teda v našom kole budú môcť brániť. Začína naše kolo, dostaneme 2 perly alebo žetóny, alebo ich nazvať 2 platidlá. No a potiahol som nám medzi tým 4 karty. Ako vidíme, niektoré stoja 0. Tie cenové relácie sú väčšinou nízke, do nejakých 3 tuším. Čiže my si teraz vyberieme, čo zahráme. Môžeme aktivovať jednotku, no aby som iba rýchlo ilustroval.
No ale nemám teraz nič moc vyčerpať v tejto jednotky. Aha, dobre. Takže zahrám túto matriarchu za jeden zdroj. A ona vie to, že keď príde do hry, takto, môžem ju nasadiť len do útoku, má horlivosť, čiže nepríde do hry tapnutá, unavená, ale môže hneď útočiť. Keď sa útočí, netapuje sa, pozor, to je tiež taká zvláštna zmena. No a funkcia, keď príde do hry, vyčerpaj všetky ostatné jednotky v tejto línii, aj nepriateľské, ktoré majú ochranu pred abilitami. To znamená, že ju položím napríklad, dajme tomu len ilustračne, nemôže ísť do obrannej línie, iba do útočnej, čiže ju dám sem. A mám vyčerpať, je horlivá, čiže nepríde do hry tapnutá, príde takto a mám vyčerpať všetkých v tejto línii, čiže tohto vyčerpám. V našej summoning phase ešte môžeme urobiť čo? Môžeme ďalej zahrať, zostal nám ešte jeden zdroj, čiže zahráme takéhoto nadaného učedníka, ktorý má funkciu stálu, že keď sú na boisku aspoň dve vyčerpané jednotky, akékoľvek, tvoje či súperové, tak on získava +2 do útoku. OK, zahrajme ho sem a on prichádza unavený do hry, ale teraz sa pozrite na to. Zahrám za 0 túto plamennú ženušku a ona má, že keď príde do hry, ona je síce unavená, tapnutá, ale môže aktivovať ľubovoľnú inú jednotku. Ona príde tapnutá, dajme tomu, že sem do obrany a aktivuje túto jednotku. A táto jednotka, ako sme si povedali, ak sú na boisku aspoň dve vyčerpané jednotky, získa +2, čiže momentálne je to 3-3. Je to 3-3 a to bola naša summoning phase. Už viac nevieme urobiť, mám len túto kartu za jeden kryštál, ale už kryštál nemám. Takže teraz by sme prešli do útočnej fázy. No, vyhodnocuje sa zľava doprava, takže my útočiť môžeme len teda útočným riadkom. On je teraz 3-3 a chcem s ním zaútočiť. Deklarujem útok a pozriem sa. Tuto máme zároveň aj útočníka, aj obrancu a pozriem sa, že čo on vie. On má stálu funkciu a to bude ten nešťastník, čo má +1 akurát, keď je v útoku alebo v obrane. Čiže je to 4-4. Čiže mne sa nakoniec útočiť neoplatí, pretože 4-4 by zničila 3-3. Takže som to moc dobre neporiešila. No, ale druhý riadok ideme vyhodnotiť a tu máme túto matriarchu, ktorá môže teda hneď útočiť a ona aj zaútočí, netapuje sa a dáva hneď 2 damage tejto svätyni. Čiže zo 4 ide dole na 2 životy táto svätyňa. A to máme zhruba koniec prvého kola. Druhé kolo, zaujímavé je to, že teraz ja som v mojom kole, na konci môjho kola som zabudol odtapnúť, stále na konci odtapneme. A teraz začína kolo nášho súpera, ktorý tam má jednu zapnutú jednotku. On ju neodtapne, my sme ju v našom kole tapli, on ju neodtapne. Ona zostáva takto zablokovaná, vyčerpaná až do konca jeho kola, čiže nebude môcť útočiť. No, je to AI, ťahá si 2 karty, vykladá ich v poradí znovu tak, ako má možné ich vykladať. Táto má horlivosť, čiže príde odtapnutá do hry, má tam deadly, či reaper, čiže keď zraní ľubovoľnú našu jednotku, tak tá naša jednotka bez ohľadu na počet životov umiera. A napokon prichádza mu do 4. riadku pomocníček, ktorý mu aktivuje ľubovoľnú jednotku. On prichádza síce unavený, ale môže aktivovať buď seba, alebo túto jednotku. Chceme pre AI urobiť to, aby čo najviac nám mohla škodiť, čiže v tomto prípade sa jemu oplatí aktivovať túto jednotku. No a v útoku môže vlastne tu útočiť za 2, čiže túto by nám uberala zo 6 životov na 4. Ale zľava by som mal vyhodnocovať, čiže táto 4-4 určite zaútočí a zlikviduje našu jednotku, ktorá doteraz bránila túto svätyňu, dáme nabok niekam. Tento bojovníček, čo vie, a pri smrti sa mu znovu opakuje, že učiní jedno zranenie každej jednotke v tom riadku. No, áno, oplatí sa mu zaútočiť. My tu nemáme nikoho v obrane, čiže by dal 2 damage našej svätyni a išla by dole na 2 životy. Áno. Tento mal horlivosť, tiež by zaútočil za 2. Naša svätyňa zase o 2 by išla dole a ten posledný je tapnutý, čiže nič. No a nevyzeralo by to pre nás vôbec dobre. Avšak medzi tým na tejto svätyni už by
Sice to je len druhé kolo, tak ukazovateľ by bol len tu, ale v treťom kole už by sa aktivovala jej schopnosť a tá robí to, že vaše jednotky umiestnené v tejto línii majú +1 do útoku. Hej. Čiže keď sa aktivuje táto svetiňa a mal by som tam túto jednotku, tak by mal +1 do útoku, čiže by mal 2. A on zároveň má to, že keď sú aspoň 2 tapnuté jednotky, tak má +2, no čiže by mal dokopy 4. Čiže krásne kombo. A toto je zhruba ukážka z hrania hry proti AI. Takéto jednoduché a intuitívne to je. Nezabudnite, že na začiatku každého kola sebe dáte 2 žetóny, 2 kryštály, teda platidlá. Nezabudnite, že keď mu zničíte, na to stále zabúdam, jednu svetiňu, tak v tej linke prichádza do hry jeho šampión, jeho mistr. Keď vám zaútočia v línii, pretože nemôžete ich presúvať, ak nepatríte k tej rase, ktorá vie si presúvať svoje jednotky z pozícií, tak ak niekto zaútočí na miesto, kde už nemáte svetiňu, tak odhadzujete odtiaľ karty zo svojho balíka. A keď sa vám minú karty z balíka, odhadzujete za počet damage. A keď sa vám minú karty z balíka, tak a musíte si dotiahnuť, ten balík nie je znovu zmiešaný. Vy musíte zničiť niektorú zo svojich existujúcich svetín, čiže veľmi rýchly koniec sa potom blíži. No a čo som ešte zabudol dodať dôležité. Vždy, keď má superová abilita, že super si má potiahnuť kartu, tak koľko si on má potiahnuť kariet, tak toľko vy diskardujete. Pokiaľ ide o to, že si má potiahnuť žetón, kryštál, tak vtedy sa nedieje nič. Takže to sú zhrnuté pravidlá, ja dole dám k videu link, kde si môžete celé stiahnuť. A vlastne takto vyzerá v kocke táto hra. A ja som celý zadýchaný, lebo stojím nad tým stolom a skláňam sa. No a musím povedať, že je to perfektná malá hříčka, akože úplne za tie vreckové peniaze, čo stojí, ponúka fakt, že dobrú zábavu a dlhodobú zábavu a veľa možných taktických kombinácií. Takže za mňa 4 palce hore, ak rátam aj tie na nohách. Odporúčam.